Skauting má v meste Poprad už 20-ročnú tradíciu, ale aj napriek tomu o nich veľa nepočuť. Preto sa rozhodli spropagovať sobotňajším festivalom spoločenských hier, ktorý sa konal pod kostolom svätého Cyrila a Metoda. Pozvánku dostali všetci Popradčania. V sobotu sa skauti chceli ukázať pred zvyškom mesta a tak zorganizovali podujatie vhodné pre malých i veľkých, festival spoločenských hier. V meste Poprad fungujeme už 20 rokov a vlastne naša členská základňa teraz momentálne má asi 120 členov, sú mladých ľudí. Hranie je skautom blízke, sme mládežnícka organizácia, takže sme si mysleli, že spojíme práve takúto príjemnú záležitosť s tým, že to ponúkneme celej verejnosti popradskej. Pod kostolom bolo poriadne rušno, prišli deti i dospelí hráči a možnosti, ako sa zabaviť, bolo neúrekom. Vôbec na svete je asi 50 000 druhov, takže sme doniesli len maličký zlomok a máme tu okolo 200 druhov hier a tie hry sú jednak pre rodiny, jednak pre deti. Hrali sa karty, spoločenské hry, mnohé z nich sa ešte len dostávajú do obchodov a na dračku išli aj hlavolamy a logické hádanky. Hlavným cieľom dňa bolo zabaviť sa. Tá hlavná dominantná pri hrách je vždy zábava. A popri tej zábave sa zväzie hrozne veľa pekných vecí. Jednak tvorivosť, fantázia, stratégia, logika. Moja sesternica, jej očko je skaut, tak my sme prišli a páči sa nám tu, pekne tu je. My sme si vybrali hru Fauna a ide v nej o to, že treba poznať zvieratá, aké sú dlhé, koľko vážia a kde žijú. Našla som si tu moju obľúbenú hru Carcassonne, ale dala som prednosť iných hrám, ktoré ešte nepoznám. Hneď pri vstupe bol informačný kútik, kde sa mohli záujemcovia o skauting dozvedieť viac o činnosti tatranských orlov, ktorá ostáva pre mnohých veľkou neznámou. Hlavne je to výchova mladých ľudí, ale robíme rôzne výpravy, výlety do Tatier slovenského rája, letné aj zimné tábory. Na stenách premietame, máme jednu prezentáciu fotografií z našej činnosti a druhá prezentácia je prezentácia klipov, videoklipov, ktoré vznikli pri táboroch a pri rôznych akciách, ktoré sme mali. Tatranskí orly v tomto čase zháňajú nové priestory na svoju činnosť, takže uvítajú každú pomoc. No a o rok sa chcú opäť prezentovať na 2. ročníku festivalu spoločenských hier.